Trema dokáže potrápiť aj skúsených lektorov, školiteľov, ba dokonca aj hercov. Trema je ten okamžik, kedy sa vám začne motať jazyk, začnete sa zakoktávať, červenať, skrátka dobre neviete popadnúť dých a máte pocit, že ste sa strápnili pred celým svetom. Nenadarmo sa hovorí, že vystupovanie pred ľuďmi patrí medzi najväčšie strachy, ktoré vôbec človek môže zažívať. No a jedným z dôvodov, prečo to tak je, je práve tréma, ktorá v podstate devalvuje celý váš prejav. Našťastie máme nejaké tipy a triky, ktoré nám môžu pomôcť s trémou si poradiť. No a aj o tom bude dnešné video. Vitajte na videokanále Martina Prodaja, vitajte na mieste, kde už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa pozrieme na to, ako sa popasovať s trémou. Naozaj tréma je záležitosť, ktorá, ako som povedal, dokáže potrápiť nejedného lektora, školiteľa, prednášateľa, rétora. V podstate nikto sa jej nevyhne, dokonca aj skúsení herci, ako som povedal. Na jednej strane je tréma istým signálom alebo faktorom toho, že vám na vašom prednese záleží. Pretože pokiaľ by vám to bolo absolútne jedno, pokiaľ by ste si nepotrpeli na to, akým spôsobom bude váš prejav prijatý, tak by ste pravdepodobne nejakú tú trému nezažívali. Čiže tréma je dobrý signál. Je to signál, ktorý naozaj hovorí o tom, že beriete svoju prácu vážne. Niekedy však tej trémy môže byť naozaj veľa a môže celé vaše úsilie pokaziť. Poďme sa teda pozrieť na zo pár jednoduchých typov a trikov, ktoré vám môžu za trémou poradiť. Dnes som si pre vás pripravil také 4 jednoduché triky, ako jednoducho za trémou poriadne pozametať. Poďme na tip číslo 1. V type číslo 1 odznie niečo, čo pravdepodobne nebude pre vás žiadnou veľkou novinkou a to je prax, prax, prax. Alebo nácvik, nácvik, nácvik každá prezentácia, či už je krátka alebo dlhá, je udalosťou, o ktorej s najväčšou pravdepodobnosťou dopredu viete a teda sa dokážete na ňu pripraviť. Veľmi veľa manažerov napríklad, ktorí robia porady alebo ktorí vystupujú na nejakých konferenciách, ale aj začínajúci lektory, výrazným spôsobom podcenia svoju prípravu. Nie sa čo potom čudovať, že v tom danom okamžiku, kedy majú predstúpiť pred svoje publikum, tak sa začnú zakoktávať, začnú si šlapať na jazyk a ich prejav nemá hlavu ani petu. To znamená, že pokiaľ chcete naozaj byť sebavedomí a sebavedomie je veľmi dôležitým elementom, ktorý potláča trému, potrebujete si ten váš prejav nacvičiť. A tu sú vlastne také dve možnosti, ktoré máte. Prvá možnosť je, že zavoláte kolegu alebo nejakého rodinného príslušníka ktorý sa podujme tak trošku robiť vám pokusného králika. Poprosíte ho, že by ste mu radi svoju prezentáciu odprezentovali a na záver ho požiadate o spätnú väzbu. Je to veľmi jednoduché, rýchle a lacné. Pravdepodobne sa budete pritom cítiť trošku neprimerane, ale skúste tento pocit potlačiť, pretože je dôležité, aby ste to, čo rozprávate, tak povedec, dostali opakovanie zo svojich úst. Pokiaľ nenájdete žiadneho dobrovoľníka, Predpokladám, že máte vo vrecku mobilný telefón alebo máte na stole počítač, ktorý má nejakú webkameru. No a tieto zariadenia môžu poslúžiť rovnako dobre ako dobrovoľníci, ktorým by ste tú prezentáciu prezentovali. To znamená, že na miesto živého človeka sa postavíte pred kameru vášho mobilného telefónu a začnete nacvičovať. Zase je možné, že si budete pripadať trošku neprimerane. Je to úplne v poriadku, nedajte sa týmto pocitom nejakým spôsobom upozadiť alebo zastaviť. Nacvičujte, nacvičujte, nacvičujte. Áno, keď sa na seba pozriete na kamere, tak je to sprvoti taký pomerne nezvyklý, možno až nepríjemný pocit, ale verte, že kamera, čo sa týka spätnej väzby, je naozaj prvkou, ktorý je absolútne objektívny, nezaujatý, a to, čo tam vidíte, je naozaj pravdivé. Ako s tým záznamom pracovať? Či už je to spätná väzba od vášho kamaráta, kolegu alebo rodinného príslušníka, alebo je to záznam, ktorý vidíte na mobilnom telefóne, dobre sa na ňo pozrite, všimnite si prvky, ktoré vám samotným pripadajú neprimerané, možno nepríjemné, možno trápne a snažte sa ich v druhej, tretej, štvrtej prehrávke odstrániť. Takýmto spôsobom, vytvorením takéhoto jednoduchého spätnovezobného mechanizmu sa za relatívne krátky čas môžete dostať na veľmi vysokú úroveň prezentačných zručností. Poďme sa pozrieť na typ číslo 2. Typ číslo 2 súvisí s dýchaním. Možno sa to nezdá, ale náš dých, kvalita nášho dýchu je veľmi úzko prepojená s kvalitou nášho emočného stavu. No a keď sa pozriete na trému, tak tréma je vlastne istá forma nepríjemného emočného stavu, ktorá nám znemožňuje vykonávať našu prácu. Pokiaľ sme v tréme, sme v strese. Naše dýchanie je rýchle, plitké, zadýchávame sa, náš organizmus sa neokysličuje primeraným spôsobom, no a to nám takisto na pokoj na duši nepridáva. Takže ako využiť dýchanie pri potláčení alebo odstránení trémy? Je tam niekoľko možností. Taká úplne najjednoduchšia je, predtým než vyjdete na stage, predtým než sa postavíte pred publikum, urobte zo pár hlbokých nádychov a výdychov nemusí byť veľmi veľa. Je to o tom, aby naozaj vaše dýchanie sa upokojilo a rovnakým spôsobom sa potom upokojí aj váš mentálny stav a to má potom za následok, že aj tréma polaví. Pokiaľ chcete ísť na to trošku sofistikovanejšie, tak si môžeme zobrať takú variáciu jednoduchého nádychu a výdychu a to je tzv. box breathing alebo štvorcové dýchanie. Je to technika, ktorú sa napríklad učia americký Navy Seals na zvládnutie veľmi stresových situácií práve na bojovom poli, kedy potrebujete naozaj zachovať chladnú hlavu a nepodláhnúť panike. O čom štvorcové dýchanie je? Je to veľmi jednoduché, predstavte si pred svojím vnútorným zrakom, že váš nádych v podstate vytvára taký štvorec. To znamená, že skúsim to teraz názorniť, Nadýchujete sa na 4 doby, 1, 2, 3, 4, zadržíte dých, 1, 2, 3, 4, Vydýchujete na 4 doby, 1, 2, 3, 4, zadržíte dých, 1, 2, 3, 4, zadržíte dých a cyklus potom opakujete. Čiže v podstate vytvárate vo svojej predstavivosti kvázi taký štvorec nakreslený prerušovanou čiarou, ktorý korešponduje s cyklami vášho dýchania. Nádych, zadržať, výdych, zadržať, nádych, zadržať, výdych, zadržať. Veľmi jednoduché hovorí sa, že pokiaľ urobíte zo pár takýchto cyklov, tak nielenže zvládnete stres ako taký, to znamená, že túto techniku môžete použiť aj v iných stresujúcich alebo nepríjemných situáciách, ale samozrejme podarí sa vám zmierniť alebo úplne odstrániť trému. Poďme sa pozrieť na tip trik číslo 3. Keď si všimnete, ako sa cíti vaše telo počas toho, ako prežívate trému, tak si uvedomíte, ak teda máte na to kapacitu, tak si uvedomíte, že ste v napätí že vaše telo je naozaj výrazne napäté, tak povediac až zakrčované. Máte stuhnuté ramená, častokrát možno máte stuhnuté ruky do pestí, máte stuhnutú čelusť, máte zatnuté všetky ostatné svaly. To znamená, že tréma veľmi úzko súvisí s napätím v tele. Položme si otázku, čo by sa stalo, keby sme toto napätie poriadne zvýraznili. To znamená, že vlastne urobili by sme nie niečo, čím sa toho napätie zbavíme, ale paradoxne by sme urobili niečo, čím to napätie zosilníme alebo zväčšíme. A to je vlastne istá forma takej paradoxnej intervencie. Napriek na, na, namiesto toho, aby sme trému odstraňovali uvoľňovaním, relaxovaním, čo sme robili v kroku číslo 2 pri práci s nádychom a výdychom, tak v type číslo 3 práve budeme používať napätie. To znamená, že keď sa pripravujeme opäť na vystúpenie pred publikom na porade, tak skúsime veľmi výrazne zatnúť peste. Veľmi výrazne zatnúť všetky svaly na celom tele. Čelusť, ramená, brušné svaly, zadok, stehná, ruky. A toto urobíme niekoľkokrát. Takže ideme do výrazného napätia, zatnutia povolenia. Napätie, povolenie. Napätie, povolenie. Verím, že pokiaľ tento proces opakujete niekoľkokrát po sebe, tak sa vám opäť podarí trému istým spôsobom buď eliminovať, alebo úplne odstrániť. Poďme na tip a trik číslo 4. V stresových situáciách sa nám stáva, že máme tendenciu hovoriť veľmi rýchlo a postupom času zvyšovať našu hlasitosť. Všimnete si to napríklad pri konfliktnej komunikácii alebo stresovej komunikácii, kedy ste v nejakej hádke. Hádka je typická tým, že je veľmi dynamická a keď sa s niekým rozprávame, tak to tempo, tá dynamika je veľmi, veľmi vysoká. Skrátka, dobre, máme preradený na veľmi vysoký rýchlostný stupeň. Pokiaľ chceme náš organizmus, naše vnútorné prežívanie dostať do pohody, do uvoľnenia, do upokojenia, Potrebujeme urobiť dve veci. A toto je inak stratégia, ktorá sa dá použiť aj pri zvládaní konfliktných komunikačných interakcií. Takže namiesto rýchleho a hlasného rozprávania, hlavne v tom začiatku, začnite veľmi potichu a pomaly. Dva parametre. Rýchlosť a hlasitosť. Máme tendenciu v stresových, keď sme v strese, a to sme si povedali, že tréma je istá forma prežívania stresu, máme tendenciu začínať zrýchlovať. Veľa mojich kolegov, lektorov a sám na sebe si to občas všímam, že keď prednášam, tak mám tendenciu začať zrýchlovať, zrýchlovať, zrýchlovať. Neviem prečo, asi chcem to mať čím skôr za sebou. A takisto zvyšujem hlasitosť. To znamená, že pokiaľ zase chcem k tomu pristupovať z opačnej strany, chcem docieliť to, aby som bol uvoľnený, upokojený, aby moje myšlenky boli pokojné, tak sa rozhodnem zvoľniť to tempo a znížiť hlasitosť. Uvidíte, ako vám to bude fungovať. Tak čo priatelia, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno, pokiaľ to tak bolo, nezabudnite dať like, prihláste sa k odberu, aby vám neuniklo žiadne nové video a ja sa teším na s vami opäť pri nejakom ďalšom zaujímavom videu. Majte sa krásne.